Je vyberavosť v strave u detí normálna? Áno, do určitej miery je. Ak sa bavíme o deťoch vo veku od 1 do 5 rokov, selektívne stravovanie je úplne bežné. Deti v tomto veku často odmietajú nové chute, niektoré jedlá úplne vynechávajú alebo jedia stále dookola to isté. Ale dôležité je pripomenúť si a sledovať, nakoľko je dieťa vyberavé. Stravuje sa moje dieťa vyvážene? Aká je škála jedál, ktoré mu chutia? Dokáže získať z tejto stravy všetko, čo potrebuje pre rast a vývoj? Je jasné, že nevyvážená strava je u detí častá, ale to neznamená, že by sme to mali nechať tak. Skôr naopak, môžeme hľadať spôsoby, ako jemne rozširovať jedálniček, ponúkať nové potraviny, zapojiť deti do prípravy jedla a v konečnom dôsledku aj malá zmena dnes môže zajtra znamenať veľký rozdiel.